Delám vám pekný deň. Vítajte pri sledovaní témy s Martynou Komiso. A dnes sa budeme rozprávať o židovstve, ale aj o humore. A budem sa o tom rozprávať s Michailom Satmárim. Ahoj. Ďakujem za pozvanie. Môžem ťa uvieť teda už len ako stand-up komika, humoristu, ktorý podľa mňa to má tak v krvi, aby bavil ľudí. A dokonca si na svojich stand-upoch robíš aj srandu so, so židov z holokaustu, pretože celý život sa hrdohlásiš k tomu, že si žít. Ako to napríklad príjmajú ľudia z komunity? To, že, že, si robíš tak trošku humor takýto. No, tí ľudia, ktorí ma poznajú, oni vedia obvykle, že čo na stand upoch mňa očakávať. To sú vždy tri veci. holokaust, starnutie sex. To sú veci, ktoré milujem. A ako možno sa pýtaš, prečo milujem starnutie, ale to je preto, že po, to poznám na rozdiel mm -hmm. od holokaustu. E, ale e, to je nejaký môj spôsob, ako ukazovať to, že nie sme iní, to, že sme rovnakí, to, že aj medzi nami sú aj takí, aj takí. A je to taký môj spôsob boja proti antisemitizmu a všetkým izmom a dojmológii. Lebo ako... Slovo je jedno z naj, najsilnejších zbraní a tým pádom vlastne e, si myslím, že toto ja viem a mm -hmm. takto by to mohlo pomôcť k tomu, aby sme sa mali radšej. A tvoji starí rodičia prežili holokaust a predpokladám, že aj si sa s nimi o tom veľakrát rozprával. No a samozrejme, tak ako keď ma niekto starých rodičov, ale nielen z obi dvoch strán dokonca, ktorí boli v povstaní a ktorí boli v koncentrákoch a celé rodiny im vyleteli hore komínom, tak to počúva samozrejme. Ja som dieťa, síce až druhá generácia, ale až do ich smrti. A to, čím boli starší, tak tým staré, častejšie a častejšie si sa k tomu vracali. Aj keď som to už počul všetko stokrát, ale moja e, stará má, mama, ako dala, ma, e, o nej je napísaných niekoľko kníh, takže vlastne aj tieto príbehy sú zdokumentované, aj o ich živote, aj o tom, ako prešli celú tú cestu a ako prežili. Takže e, nie len ja to mu, musím a musel počúvať som, ale že to musí počúvať celý národ. Uh -huh. A ako sa ti to počúvalo, keď si to počul od takých svojich blízkych ľudí? Čo, keď, ak by som mal byť úprimný, tak akože už e, je to na jednej strane strašne ako nedávno, ale už aj na druhej strane strašne ďaleko. Čiže úplne, aby som sa vedel vcítiť do toho, že čo prežívali, lebo to v podstate nevie nikto, lebo ako celý holokaust sa nedá pochopiť, lebo je to nepochopiteľná záležitosť, takže ani ja som nikdy sa nedá, dodnes neviem sa úplne. Lebo napríklad si zoberiem, že sú niektoré filmy, ktoré ukazujú ako v tých uh, plynových komorách, tí ľudia, čo prežívali. Ale v podstate to je iba výmysel toho režiséra, lebo uh -huh. nikto nevie, čo reálne prežívali, pretože nikto to neprežil a nikto tam nebol. Takže uh, berem to ako súčasť samého seba a súčasť mojho dedictva, mojej histórie, a, ale že by som, možno aj preto sa mi už dá robiť z toho aj žarty. A tvoja starka Dalma bola známa herečka. Pred dvoma rokmi teda odišla do hereckého neba. A ona bola tvoja a to, veľká podporovateľka. nemajú nebo napríklad. <laughs> tak sú to bola. Ale ona bola tvoja veľká podporovateľka. Áno, ona bola moja faninka, ona čokoľvek, čo som robil, bola, ona zbierala o mne články, a vždy <laughs> samozrejme, ona, Uh, áno, čokoľvek som, to, na to sú starí rodičia, že vlastne čokoľvek urobíš, tak ako ťa pochvália, prídeš ku nej, povie Miško, dáš si jablčko, a ty si povieš, neprosím si jablčko a ona ti povie, dáš si jablčko, a, takže, hej, áno. Aj napriek tomu, že si tam rozoberal také témy, ktoré dodnes rozoberáš, neviem, či bola niekedy pozrieť na tvojom stand-upe? Bola, keď som, nebola na stand-upe priamo, ale ja som mal dlho takú talk show a ona bola pravidelným hosťom. A ona bola kúzelná v tom, že ona nepočula dobre na posledných 10 rokov života. Aj keď je, ja si myslím, že veľmi dobre počula, len mala takú selektívnu hluchotu a cia ako si mm -hmm. akože vyberala čo počuje a čo nie <laughs> Ale napríklad akože že plno veciam ja nerozumela ako vždy, vždy hovorila že ako že Miško že prečo si nezostal v televízii robiť, prečo si, že ste up nie úplná práca, že prečo si, keby si ostal v televízii, dneska si už mohol sedieť vedľa Zlatici Puškárovej v správach. Že mala takú svoju predstavu. No, lebo ona si myslela, že ja tam nesedím vedľa Puškárovej, lebo ja nechcem, no. Áno, ale bolo naozaj tvojim snom kedysi dávno byť slávny, alebo len to tak používaš vo svojich stand-upoch a vyjadreniach. Či je to naozaj tak, že chcel si byť docenený, slávny? Docenený úplne nie. Chcel som, áno, priznávam, áno. Chcel som byť vždy slávny, už ako diecko som. Proste, nie, nie komik, nie, to ma v živote vtedy nenapadlo ale chcel som byť slávny muzikant. Muzikant uh, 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 a, to bolo vždy moje také, ako mojím snom, už od som bubnoval a, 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 na tom prakeri hral na gitare a na tenisových raketách a tváril som sa, že sa interviujem sám s sebou. Áno. Uh, uh, uh. <laughs> Čiže ty, tak si si to v podstate vysníval, síce nie si, si aj hudobník, ale v podstate tvoje povolanie je stand-up komik a robíš si tam teda srandu so Židov, ako malý si mal nejaké možno problémy s ostatnými deckami, alebo keď si chodil do školy, že niekto si robil srandu z toho, že si Žid, alebo nebodajte nejako urážal. A či si sa s tým niekedy stretol? Ešte ja som dieťa, Husákové dieťa, čiže vlastne revolúcia prišla a ma zastihla na Gimply. A, a dovtedy nikto to vôbec netušil. To bolo veci, ktoré sa nehovorili nahlas. Aj keď môj fotér eh, v 1985 emigroval do Izraela, tak ja z neznámeho dôvodu som hovoril v triede spolužiakom, že on žije v Amerike. Aj ja som si vymyslel, že vo Filadelfii, neviem prečo. A, a, <laughs> takže ja som sa priznal až po revolúcii, vlastne, že uh, otec je v Izraeli a že my sme židia. Takže, ale nikdy sa to nestalo, nikdy sa nestalo, že by niekto, až s príchodom, v podstate, internetu to došlo celé. Tento. Mm -hmm. On odišiel v 85. a ty si ho prišiel prvýkrát navštíviť o nejaké 3-4 roky? Alebo ako, ako no keď odišiel? tá komunistická čižma opustila našu krajinu a ja som mohol slobodne vycestovať, takže ja som až po revolúcii v podstate sa dostal von. A keďže som bol dieťa disidentov a, a, a proti-komunistických živlov, takže ja som, okrem toho, že sme nemali peniaze a vždy sme boli chudobní, ale tak, tak inak, lebo mama si ma nechala, ale e, vlastne sme ani nikde, som sa nedostal zahranice, možno do deňu. Uh -huh. A tak hovoríš, že po 89. si sa tam dostal, lebo ja som čítala niekde, že v 88. A že priznal. si z Grécka, Aha, už no, si sa pravda, priznal, že hej. si z Grécka išiel na dva týždne do Izraela. Pozrite prvýkrát otec. To je pravda. To som neviem, že som sa priznal. <laughs> Vidíš, veci ešte som, myslel som, že tajím do taj... Áno, áno, to bola, áno, to, to nám podostali, sme vyjazdnú doložku aj s mamou. E, a išli sme že do Grécka a, a odtiaľ nás tajne previezli oboch e, loďov e, do Izraela, kde som vlastne videl, po 4-3 rokoch e, rodinu. A teda, mama bola už rozvedená, oni sa nestretli. Vôbec sa nestretli? Nie, <coughs> myslím, že iba tak ma dala do auta, že chod za tatinou. A aké to bolo? Pre mňa akože vôbec vysť na západ, bol, to, bol, to bol šok, to už teraz nikto si ani... Bere to ako všetko ako samozrejmosť, ale ja som preko až videl plechovku od, od toho nápoja. Ja som prvýkrát mal tyčinku, čokoládu, nechcem hovoriť tie značky, neviem, jak to tu máte. E, to, čo začína na M a končí na S. A, a, a som videl autá, ktoré dokážu ísť 130-140 na diálnici. To, to boli všetko také ako šoky pre to postkomunistické dieťa, takže pre mňa... a more, samozrejme. No. No, ale... A tak zmrzlina, stredný. zmrzlina, že si vypýtať... Som sa si vypýtať, že si miahodovú, čokoládovú, majnovú, karamelovú a oni povedali, že nemôžeš iba jednu. A ja, že čo ste taký lakomý? A potom som videl, že vlastne tie kopce, aké dávajú, že reálne by som aj tak iba jednu vedel. Zresnú. Dobre, tak toto je jedna vec, ale aké bolo to stretnutie s tvojim otcom po tak dlhej dobe? Prípadne, Niekedy si sa na neho hneval za toto, že sa takto rozhodol a že odišiel napríklad? A tak on nás opustil s maminkou, teda keď som mal 6 rokov už. No, tak takže, to je jedno. Ale... My sme spolu sa rozviedli, ale uh, takže nikdy som sa na ňoho nehneval. Ne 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 Nie, jediné čo ma akože hnevalo, že oni nepovedali, lebo on už mal novú manželku, aj, aj nové deti malé a, a, že proste nepovedali, že odchádzajú. A ja vlastne v tom 85. som si povedal, že to ja už ich v živote neuvidím, to ma hnívalo, ale Aha. že by som sa nejako... Nie je to nikdy. Že ťa tu nechal takto, že nemôžeš sa s ním stretávať alebo tak. Ale tak viem, že si chodil alebo potom každý rok. Každý do Izrael, rok, a áno, a vlastne po maturite som emigroval, vysťahoval sa vlastne. Nie za ním, ale ako do, Izraela. A ty si tam robil rôzne práce v Izraeli. Čo bolo také, na čo nikdy nezabudneš? Viem, že tam si sa zamiloval do nejakej traktoristky. Áno, no, do nech si sa začal učiť hebrejčinu. Áno, hej, tak e, to všetko je pravda. Ale tak samozrejme, keď nevieš jazyk poriadne, tak ako môžeš mať aj dve vysoké školy, ale stále budeš menej ako ročné dieťa, ktoré došlo z Etiópie. Takže som robil šeličo, samozrejme, ale také najľúžšie som asi 3-4 roky robil pri koňoch, a, a, ale... Keďže Izrael je taká krajina, kde rôzne veci, e, ktoré u nás máme ako samozrejme, tam veľmi nie sú. Napríklad ja som tu, na, keďže môj dedo bol vodák, tak ja som vedel jazdiť na kajaku, dobre. Uh -huh. e, máme hory, ja som vedel lyžovať. V Izraeli je malá rieč, jedna malá riečka, ktorá teda sa volá Jordán, ale... E, objavili, že tam môžu byť kajaky, tak ja som sa hneď prihlásil, že budem inštruktor na tých kajakoch. Aj ma zobrali, samozrejme, videli ma, že jazdím lepšie ako väčšina z nich, tak tam som bol dva dní. Dva dní? A, až? Áno, potom ma vyhodili, <laughs> bol som lyžiarský inštruktor na Mount Hermon, lebo jedna hora je tam, kde sneží a Izraelci, ktorí videli prvýkrát sneh, tak videli, že ja viem lyžovať, tak tam tiež som tam bol A tam si vydržal dva tiež. Dva jo, nakoniec Není som som ja až taký inštruktor ani v jednom, ale úplne najf asi najfascinujúcejšie bolo, že som pracoval v továrni na, na mramor. Že vlastne som na spracovanie mramora, že som tie, tie 5-10 tónové kocky musel žeriavom dať do takej miestnosti a tam to píliť vo vode na také laty a potom to takými prícuckami zobrať a položiť oné to bolo fascinujúce. Ale tak teda vedel si, že pri tomto nechceš zostať? Samozrejme, <laughs> samozrejme. I v tom bode už som si aj vyzdravil uvedomil, že asi je čas sa vrátiť domov, lebo už ako mozog odumiera a nemôžem byť proste po nociach robiť DJ-ov a, DJ -a, mm -hmm. a venovať sa iba v zábave. Plus pochádzam z takej rodiny, že keby som e, asi na vysokú nešiel, tak ma možno aj byť deťa. A ešte povedz, ako si na tom s hebrejčinou? Hebrečina je jeden tako, <laughs> môj druhý jazyk. Ešte asi možno lepšie ako angličtina. Dohovoríš sa úplne? Áno, maličký. samozrejme, hej, hovoríme, píšem s chybami, aj čítam s chybami, mm. ale, ale hovorím. Ale ja som sa tvoľa, že hebrejsky viem už od malička. Áno, na no, cintori. Presne, ja som balil babení tam. <laughs> čítal náhrobne tam. Ale ty si začal študovať v Izraeli vysokú školu? Áno, áno, áno. A potom si prestupil. Čiže keď vysokú školu študuješ, musíš vedieť do istého levelu hebrejčinu. A napriek tomu to nebol až taký vysoký level toho jazyka, že si išiel do Trnavy potom študovať? Čo bol ano. taký ten zlom? No lebo ja, je rozdiel medzi hebrejčinou, ktorá je, ono vlastne, to, no, to nie je hebrejčina, ak by som byť správny, mm -hmm. tak ono sa to volá ten jazyk Ivrit, ale uh, je pouličná, normálne hovorová, a potom je ten vysokoškolský, univerzitný jazyk, ktorý je teda, Diametrálne odlišný od toho, čo som vedel a ja po troch, štyroch mesiacoch si uvedomil že tam iba spím a nerozumiem ani prd. A <laughs> takže vlastne, vďaka Bohu sa mi podarilo prestúpiť. Uh -huh. A potom už si si teda povedal, že napevno zostávam na Slovensku. No, Izrael nie je miesto, kde... Bolo by, si... ale keďže som uh, už vočas prvého ročníka začal pracovať popri škole, už som vedel, že akože asi už to nepôjde. Uh -huh. no. Začal si pracovať v televízii. Tak. A v televízii si potom mal aj dlhú, dlhú kariéru. Až nakoniec teda si to zavesil na klinec. Prečo? A tak aha, pozri, zase som v televízii. <laughs> Ale nie, nie, e, zavesil som na klinec e, tú klasickú novinárčinu, redaktorčinu v spravodajstve. Ale v televízii som akože zostal, no však mám pravidelnú reláciu, heslo, či heslo. heslo som mal, ale sedem, kde som nahradil Milana Lasicu a som pravidelným hosťom v iných rôznych reláciách, mm -hmm. v iných televíziách, a moderujem tejto... obrovské eventy po televíziách, <laughs> seriózne podotýkam, čo ma prekvapuje. Mm -hmm. No ale tak robil si novinárčinu, zahraničné spravodajstvo. Aj showbiz, aj, aj showbiz. kultúru trošku, hej. Ale tak to zahraničné spravodajstvo je také, že vďaka tomu si sa dostal aj na miesta, kde si napríklad by si sa nikdy nedostal? Hej, Macedónsko. <laughs> e, asi naráža, že som bol s prívalým prezidentom Gašparovičom v Sýrii, hej. To bolo, áno, to bol taký zážitok, lebo som bol na Golanských výšinách, na základniach OSN, ktoré vlastne... A videl som dom môjho otca. Áno. Ale z druhej strany, čo vlastne nikto v živote by sa tam nedostal. Ale to bolo ešte samozrejme pred, pred vojnou v šíri. Uh -huh. Tak to bolo také zaujímavé, áno. Boli niektoré. Bol som v LA, uh, keďže televízia, kde som pracoval, mala zmluvu s americkou CBS a tie seriály a pred novou sezónou oni robia vždy také akože červené koberce, kde ako... Jeden na jedného ty môžeš mať rozhovory s najväčšími hollywoodskými hercami, ktorí tam, čiže vlastne ja som tam bol týždeň a každý deň som dostal list, kto príde, Morgan Freeman, nie, nie, taký, taký, taký a ja som si mohol vybrať a mohol som ho ísť interviu, aj tak som si po, videl som tam, že aha, tu je táto, tu je tu Katie Holmes a neviem jaká, tá sa mi nepáči, ani som nešiel. <gulý> <na to. gulý> áno, boli no, také, že, no no, si, že s tými to nie. Áno, tak to bolo fajn, ako vďaka tomu sa mi podarilo, hej, interviu, kade koho. No, ale tak potom teda prišiel ten zlom, kedy si si povedal, teda však robil si stand-up, aj si pracoval v televízii a si musel. A ešte aj bábo sa narodilo. Bábo sa, sa narodilo, Áno. ktoré má aktuálne 7 rokov, teda už nie je bábo. Áno, už má 7 no. Áno, a rozhodol som sa, že jedna, je čas e, asi ísť vyskúšať niečo iné, lebo e, robil som veľa vecí a, a už som mal pocit, že... E, ak chcem robiť niečo naozaj, že poriadne, tak musím sa rozhodnúť pre to. Plus som videl, že ak chcem vidieť aj tú, tú dceru a chcem byť trošku doma, tak som vlastne išiel na rodičovskú na, na pol roka, mm -hmm. či čo ako sa to volá. A to bolo celkom fajn, lebo som mal v podstate takmer taký istý ako... Ako keď tak si tak pracoval v televízii? <laughs> no ale tak teraz sa usmievaš, vyzeráš byť šťastný, robíš to, čo ťa baví a ešte si to môžeš aj zatriediť do kalendára podľa toho, ako sa ti chce a ako máš možno chuť a náladu, takto nejako to? Ale tak nie, tak ako uh, som profesionál a ako uh, keď treba idem a, a predsa živím celú rodinu, tak musím sa postarať a, a takže uh, som uh, Chodím, chodím a veľa a, a stále, a až v lete bude pauza. Uh -huh. A už sa ti asi stali aj také nejaké trápne momenty? Možno v začiatkoch? Že si si myslel, že toto je úplne zaručený fór? <laughs> a možno nastalo nejaké ticho, ktoré si ty možno prežíval dlhšie ako reálne? Tak, hej, no s tým sa stretne každý komik, a nielen komik, ale ako hoci kto je v že proste to, to ne, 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 nevyšlo tak, ale e, na začiatku to tak bolo, to vždy každý z nás bol tak robil, že pokus a omyl a, a nikto nevedel poriadne, čo bude fungovať. A ja som mal takú vždy teóriu, že čo sa zdá moje hlave vtipné a čo je mne vtipné, budú, a bude vtipné aj, aj ostatným. Samozrejme to nefunguje vždy, ne, ale ja som si tak napríklad hovoril, že to, že nerozumiete tomu vtipu, to je vaša vina. A vaša chyba, nerozumiete humoru, ale to, to, ako tento, nie, ten, tento to pohľad nie je úplne správny. <skrý> <sl> <s> Takže... E Časom si tak akože zistíš, že čo funguje, čo by mohlo fungovať, ale stále našťastie máme ešte také tie malé scény, kde si chodím skúšať nové veci, uh -huh. aby sa potom nestalo, že na veľkých scénách, kde ľudia ozaj platia lístky a prídu, tak bude trapas. Aj keď my sme mali takú dlho, razili takú teóriu všetci, že trápne, ale dlho. <laughs> a čo vidíš takú ako svoju najsilnejšiu stránku ako stand-up komika? Najsilnejšiu. Ja viem o, aj o škaredých veciach hovoriť tak pekne, že, alebo nielen o škaredých, aj o veciach, ktoré akože, e, sú možno hodne, hodne začiarov, ale ho, tak to poviem pekne, že mm, všetkým sa to páči. Plus ako však ako, aha, toto <laughs> to, to, však, však pozri. Kto by toto nemiloval? Ale stalo sa ti niekedy po stand že niekto prišiel za tebou a ti povedal, že tak toto už bolo ozaj cez čiaru. Možno aj keď si rozoberal práve tú tému holokaustu a tak, že ty ako Žid, že vieš to možno z väčšieho nadhľadu. To si nikto nedovolí, lebo ja vždy poviem, ja môžem. Hej? Ja môžem. E, boli takí, keď som akože robil si žarty z Ježiša napríklad. Aha. Hej? A z, ale tiež to byl, ja môžem, však on je náš. A, ale Bývajú také, samozrejme, že príde, ale, ale, ono to hlavne ani osobne nie, lebo tí ľudia, ktorí už ti kúpia listok našho, poznajú nás a vedia, čo môžu očakávať. Väčšinou to býva, ak je náhodou na YouTube video s tými stand-upmi alebo na, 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 sociálnych sieťach. Tak tam, sa, tam sú stovky a stovky. A to si uh, aj čítaš niekedy? Kedysi, hej, ale ak už je, ak to video má fakt, že pol milióna videní a je tam 10 tisíc tých komentárov, tak uh, už to ne, nečítaš až tak. Ale mal som tendenciu čítať, ale potom to to ťa fascinuje, lebo to je taký náhľad do tých duší tých polozbytočných ľudí, ktorí sa trápia vlastne vecami, ktoré sa ich vôbec netýkajú a, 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 a vôbec s tým nič nemajú, len ako potrebujú si kopnúť a, uh -huh. a vyniť ma za to, že im sa nedarí. A tvoja žena? alebo tvoja mama chodívajú na tvoje stand-upy. To nie je to isté, vieš. Áno, <laughs> áno, konečne som na to prišla. Ale že či chodívajú, teda sa pozrieť na stand-upy tvoje, nikdy? Nie. Prečo? O hovoril si o žene Kolombova, že na niekedy no, to no, tak vyzerá, no. že nikto je nikdy Nechodia mama nie, mama nie, sleduje, sám viem, že sleduje, keď niečo vyjde, keď som v telka, alebo keď niečo je vonku na, na internete. Ona tak vždy hovorila, že... E, ona sa hambí za mňa, ona strašne prežíva, aby mala trému strašnú za mňa, a takže nechodí. A moja pani nechodí preto, že máme to malé dieťa, nemáme babysitterov. A ono je to zložité, keďže ja to je po večeroch, tak nevychádza nám to, aby prišla za mnou do práce. A keď už môžeme ísť, tak ideme spolu, nie do mojej práce, ale mm -hmm. ideme niečo fajné spolu zjesť alebo... Tak ale niekedy si možno pozrieť tvoj stand-up na YouTube. Ale čo ja viem, podľa či nie? mňa aj nie. O, ja si myslím, že ona ma, ona ma zbalila tak, že sa na začiatku smiala mojim vtipom. <supra> <supra> teda, tak ale to sú viaceré, ktoré sa smajú tvojim vtipom. Ale ona ma šalila tým, <supra> že sa smeje na nich. A smeje sa dodnes? Lebo niekedy sa to tak ako vytratí počase. Dobre, toto som už počula, aj toto nie, som Nie, to také počula. nie, nie. Ja doma ja vôbec nie som vtipný. Nie? Nie. Tým, že ma to živí a ja musím, musím byť vtipný takme stále, všade, tak doma ja som taký, že akože, hlavne nech je pokoj a nech je kľúda. A tak možno tvoja dcera vyžaduje od tatina, aby bol nejaký vtipný, občas šašo? Ale to áno, tak to... Ale aj ona je taká, čoška, čo mi to včera povedala, som skoro odpadol. <laughs> e, jaj... Či táto, ja som sa tak porezala až do menštruácie. <laughs> tak má to... Ale chápeš, aké to je múdre? Neuveriteľné. Teda, no. A ty oči. si na to nejako zareagoval svojsky, alebo? No však ja som hneď <laughs> Aha, bude to súčasťou stand-upov. <laughs> no, no. Nie, má ten, má je vtipná. No. A mi stále taký je, dokola jeden svoj vtip. Čo, my, čo nevymyslela my podľa mňa, ale to je také, že má jeden, že chlapček ide do lietadla a treba mu cikať. Tak mu tá babička hovorí, že otvor okienko a cikaj. Príde letočka a hovorí, čo to robíš, chlapček? A on, že polievam babke záhradu. A potom chlapčekovi o chvíľu treba kakať. Tak babička mu hovorí, otvor si okno a kakaj. A letoška príde, čo to robíš, chlapček? To nemôžeš. A on, že čo to robíš? No a on, že bombardujem Taliansko. <laughs> To je vtip mojej céry. Ktorý opakuje to. Stokrát, ale vždy, keď to počujem, je to funny. Uh -huh. <laughs> Takže možno, že aj z nej bude niekedy umelkyňa. stand-up umelkyňa. Je, je ti to jedno, no, nemáš to nie. žiadne také. Nie. Že, ona chce byť farmárka. farmárka. To udrží dlho, lebo ona božne zvieratá, túto prírodu a ona na rozdiel od mňa sa nebojí malých zvierat. Ahoj, bojuješ sa bojíš ma Aha, malých? Malých. malých. Uh -huh. Ja sa nebojím, napríklad dinosaurov, ale nebojím bojím sa. Pavúkov, napríklad, a týchto malých všetkých, mizučov. Uh -huh. A už si dceru aj zobral do Izraela, a, tak ako Ale na samozrejme, spoznávanie, každý prípadne rokojme. rozprávate sa aj o tejto téme? Židlické. Áno, ona vie, že ja som Židka. E, <laughs> nie, vie, vie, ako e, nie úplne, tak zase, aby sme boli fér. Eh, ale áno, eh, samozrejme, vie, že je to súčasťovie života a že má starých rodičov v Izraeli a že má tam eh, bratrancov a sesternice a tety a ujov a chodíme každý rok, ako, ak sa dá, ak, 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 ak nám to neprekazí pandémia, tak sme mm. boli. A sa tam ako páči? Lebo viem, že však Izrael je tvoja srdcovka, že či aj ona tam možno cíti, že aj tam som si bola v Izraeli niekedy? Bola. No tak a sa ti? Páčilo. No vidíš, tak e, pači sa aj... E, ako čo sa nepáči? Je jedna z najlepších e, kuzín na svete, teplé more. E, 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 čo viac treba? Čo ešte sa ti páči na tej krajine? Ešte aj... E, e, bari. A, bari. <laughs> ja som meský Izrael čo Ja som meský Kús pokroku by som povedala za... Áno, za nie, ja, som, krát, ja, som, ja som, e, som Tel Aviv človek pozitív, takže... E, ale nie, no však ako je, tá krajina je úžasná na to, aká je malá, tak čo tam všetko je, to by ti ani fakt ani týždeň nestačilo, aby si to pochodil. a je to menšie ako Slovensko. Fakt ako... Je to fascinujúce. Ako od, od, od minus 3000 rokov dozadu až do vlastne, high-tech budúcnosti. Všetko na jednom mieste. Hm. Takže je to miesto, kde si vieš predstaviť možno niekedy v budúcnosti ešte žiť, vrátiť sa Ale tam. samozrejme, predám mamin byt, predám náš byt, predám naše auta a kúpim, si, v a kúpim si garzonku niekde v Nahari. Hej. No, no. Takže neprichádza do úvahy. asi. Môž, ale tak je to môj plán, aj taký je plán, že keby náhodou, že tu by bolo veľmi zle politicky, tak je kam ísť. Aj keď je... Nie, je to posledný variant, lebo predsa len tu som doma a tu rozumejú najviac môjmu humoru, a takže tu by som chcel žiť. Uh -huh. A ešte keď si tak politiku spomenul, zvykneš politiku spomínať aj vo svojich stand-upoch, lebo tak to robia mnohí, stand-up komici, alebo sa skôr vyhýbaš tejto téme? U nás, na, bohužiaľ, to nerobia mnohí na Slovensku uh, a chýba uh, politická satira. Ja bohužiaľ, priznávam, ja to neviem. Neviem to. Nevieš, alebo nechceš? Uh, viac neviem, ako nechcem. A aj som mal takú teóriu vždy, že, proste, že aj tak o, o pár rokov po nich nikto neštiepne, aj ja uh -huh. nebudem kopať do do politických mŕtvola. Uh, niekedy, keď akože to vyžaduje, keď glosujeme v sedmičke, ale uh, humor nebudem ja na túto politickú tému, to prenechám lepším, ktorí sú u nás. Takže zostávame pri tých troch témach, ktoré tak. si povedal na úvod. Čiže holokaust, starnutie a, a starnutie. Takže si v pohode s tým, že starneš do krásy. Áno. Ešte by som sa že sledujte ma na a malo followerov. <laughs> tak myslím si, že týmto to <laughs> môžeme zakončiť. Ďakujem veľmi pekne, že sme sa tak mohli porozprávať na viaceré témy. Ja že... ďakujem. Bolo to najlepšie interview, ktoré som zažil. Áno, to už som tiež počula niekde. Takže Michal Satmári bol môjim dnešným hosťom a v téme sme... Ale toto komisou... bolo úprimné. Áno. Áno, lebo málo kedy sa stáva, že moderátorka vie viac než ja. Že viac si pamätá. Ďakujem veľmi pekne, tak teda v téme s Martinou komisou sa vidíme opäť na budúce. Pekný deň ešte.